Práve sa nachádzame v areáli základných škôl Banociach nad Bebravou na sídlisku Dubnička, kde momentálne nie je nič, ale ak kliknete na stránku www.zihadielko.sk, je možné, že nám pomôžete vyhrať úžasné detské ihrisko. No, ja by som bol za celkom dobrý nápad. Dobre. Bolo by to úžasné, chodila by si sem? Áno. Ahoj, Samko, chcel by si, aby bolo v Banociach nové detské ihrisko? Áno. Áno? Hlasujete každý deň za detské? Každý deň sa zapájame za hlasovanie, aby sme podporili naše mesto a získali to pre detičky. Super, to by som chcela. A viete, čo treba preto robiť? Áno, hlasovať. A hlasujete každý deň? Áno. V rámci Banoviec nad Bebravou ja, ako aj ostatní ľudia, vnímame jeden väčší problém, a to je nedostatok kvalitných detských ihrisk. Preto sme sa aj s mestom rozhodli zapojiť do projektu Žihadielko, ktorý prináša do mesta možnosť získať takéto nádherné veľké športovisko pre malé deti. Hlasovať nie je naozaj ťažké, stačí si iba naklikať www.zihadielko.sk, kde sa zaregistrujete, doplníte svoj e-mail a spätne vám príde link, na ktorý kliknete a váš hlas je započítaný. Takto môžeme hlasovať každý deň až do konca februára, čiže každý z nás, každý mobil, každý človek, ktorý sa chce zapojiť, môže ešte stále hlasovať viac ako 30 krát. Pretože cena ihriska je až 87 000 a hlasuje sa do 28. februára. Prosím vás, zahlasujte každý, pretože tento hlas naozaj nie je spoplatnený, stojí vás to iba voľný čas a možno kúsok detskej hry. Ak dovolíte deťom takto stráviť čas, je to preto, aby sa naozaj zahrali na úžasnom ihrisku tu v Banociach nad Bebravou. Minulý rok sme skončili na 10. mieste, nedovolte, aby to tak bolo aj tento rok. O novom detskom ihrisku rozhodne výsledný počet hlasov jednotlivých miest. Samozrejme, nebojujeme s veľkomestami, ale našim súperom sú mestá s podobným počtom obyvateľov. Na stránke si máme možnosť pozrieť aj aktuálne poradie nášho mesta. Ak sa na web vrátite na druhý deň, máte možnosť vidieť, ako sa vám podarilo posunúť Banovce bližšie k vytúženému detskému ihrisku. Spolu s ratolesťami môžete získať každý deň aj hlas navyše. A viete o tom, že okrem zahlasovania môžete každý deň aj hrať hru so včielkou Majou? Áno. A hrávaš ju? Áno. Váš bonusový hlas sa zaráta vtedy, keď včielka prejde presných 100 metrov a takto nenarazí. Nezabudnite teda každý deň navštíviť zihadielko.sk, pretože následne dostanú možnosť všetky deti stráviť svoj voľný čas na novom ihrisku na sídlisku Dubnička.